Ako počať dieťa? S touto otázkou si láme hlavu čoraz viac párov. Dôvodov, prečo sa to mnohým nedarí, je veľa, no možno niekedy stačí len málo. Upraviť svoj jedálniček alebo zbaviť sa svojich zlozvykov. Zahoďte cigarety a pozor na priveľa kávy. Dôležité je, aby ľudia vedeli, že minimálne 6 mesiacov pred tým počatím sa o tieto zmeny treba podeliť. Mať vlastné dieťa je v dnešnej dobe pre mnohé páry iba s božným želaním, ale nezúfajte, ešte nič nie je stratené. Dôležitú úlohu tu ale zohráva vek. U žien sa krivka plodnosti v 26 až 27 rokoch, ale veľmi výrazne sa mení okolo 35-ky. A čo sa týka mužov, tiež platí, že plodenie detí by nemali odsúvať na neskôr. Tie spermie nie sú takí frajeri, pokiaľ má muž 48 rokov, ako boli, keď mal 25. O tom, že pánov tento problém naozaj zaujíma, svedčí aj ich prítomnosť na výstave o plodnosti. Som sa to ešte dozvedel? Ja, že plodnejší sú obrezaní. To znamená, že si nedať robiť obriezku. Ľudská plodnosť je síce krehká, ale ak sa budete snažiť, stojí to naozaj za to. Lucia Hurajtová, televízia Markíza.